Bam. Je tu na GMLP pri prvom tagu, čo iznášam na škole. Brať. Keď príde učiteľka do triedy a v tom povie vytinie si DU a každý na to povie nič nebolo. Dvojka. Príjme skoro triedy a učiteľka sa začne pýtať, kde som bol. A jasne, že poviem, že som zaspal. Trojka. Príde nám do školy a potom mi konč povie, a kde máš tašku? No veď na sebe. A potom zistím, že som mu nechal doma. 4. Keď ráno zaspím do školy, už je 10 hodín. A on sa rozhodujem, ide do školy a už sa neoplatí. A znova zadrychnem. 5. vec. Teď sme celý šťastní. Že nejdeme písať písomku a potom jeden mantách vyrkne. Ale paštelka, dneska mali písať písomky. A v tom nám rozdá papiere a že ideme písať. Takže toto bolo 5 vecí, ktoré neznášam na škole. Ak si ďalší tak nám začína napísať pod videjko. A budem aj rád za lajky, odbery, komenty. Takže čaute, uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.